26. august 2020, Sekier 870 m nad morom. Naozaj nič zaujímavé, ale naozaj dokola nič, nič, nič zaujímavé nad osadou Sekier. Možno všetci vedia, čo je to Sekier, že je to sídlisko, aj Bystičania to vieme, ale tento kopec je ťažko identifikovať, ťažko sem prísť. No ja som prišiel a je to na pamiatku, že takéto miesto existuje. Ešte raz Sekier, kopec a to je celé ako dneska. Čiže aby ste videli, že takéto miesto tu existuje a sú tu aj nejaké rudkovia okolo. Takže Sekier 26. august 2020 nad kráľovou a drobný výlet bez značky takto iba s mapou Locus a toto je celé, čo vám tu chcem ukázať, že Sekier existuje a má aj svoj vrchol.